Rok sa točí dokola, vždy nový deň privolá. Minie leto, zima, mráz a ďalší rok máme zas. RTVS uvádza český animovaný seriál Chalúbka na vršku. Ako mal Janko meniny. Na svätého Jána otvára sa letu brána. Je tu jún a s ním letný slnovrat. Svitaj ráno do radosti. Ej, svitaj, svitaj do radosti. My sme mali chleba dosti. Ej, svitaj, svitaj do radosti. My sme mali chleba dosti. Janko, kedy už dostaneš rozum? Než pôjdeš pásť, zájdeš k šustrovi a zaniesieš mu Jána Krstiteľa, sľúbil som mu ho na Jána. A ja budem mať vtedy meniny, veď sa volám Janko. To bude už zajtra, ale keď nebudeš poslúchať, nič nedostaneš. Pozri sa, Maťko. Takého pekného Jána Krstiteľa som ešte nevidela. Ten tvoj otec je rovnako šikovný ako ja, Janko. Bu! Bojím sa zajaca? Tohto? Ty si taký klaun, Janko. A ty nepláč. Aha, a ešte toto. Ocko posiela do opravy topánky. Povedz ockovi, že vyrezávať vie, ale chodiť v topánkach už nie. A to máš na cestu. Ďakujem, to mám k meninám, lebo som Ján. Ach, nie je tu, nie je, čo by ma tešilo. Ach, nie je tu, nie je, čo ma teší. Keby tu bývalo to, čo ma tešilo, celý môj svet by bol hneď veselší. Prečo si majster Truhlár tak smutne spieva? Pretože je na svete úplne sám. Ešte, že má ťapka. No čo je, horí niekde? Dobrý deň, Ujo. Zajtra mám meniny, lebo som Ján. Môžem pozametať hoblinky? Alebo niečo ohoblovať? Tak ukáž. Ak dokážeš takúto hoblinu, vezmem ťa do učenia. Takto. No. Je takmer rovnaká však. Mm-hmm. Ale učeň musí vedieť aj pozametať. Mm-hmm. A vieš o tom, že ty máš meniny najdlhšie zo všetkých? Naozaj? Oh. Ako to? Tak, tak. Po letnom slnovrate prichádza leto a vtedy sú dni najdlhšie, lebo slniečko skoro vstáva a neskoro zapadá. Hm? Takže ja môžem meniny oslavovať dlhšie než Martin? Presne tak. Martin má meniny v novembri a vtedy sa blíži zimný slnovrat, keď sú krátke dni a noci zasa dlhé. A toto máš odo mňa k meninám. Ďakujem, Ujo! Jo! Ja mám konie vrané, konie vrané, konie mám. Naložím im ovsa, oni skáču obsa. Ja mám konie vrané, konie vrané, konie mám. Musíš dávať pozor, Janko. Na nich! Jo! Teda, Vincko, ty si ako malý. Ty máš zajtra meniny, Janko, však? Mm-hmm. A vieš o tom, že dnes je čarovná svetojánska noc? Pripravte si za ničkou misku a ráno uvidíte, čo vám do nej svätý Ján nadelil. Čertica sa už nevie dočkať. A daj na ňu pozor, nech ti neutečie. Nespustím ju z očí. Ideme! Bác! Jaj! Pádi! Kto ti toho koňa dal? Toho som si vyrobil sám, k meninám. Hm? Na ne! Do boja! Ah.
pláč. Kozy nám zasa utiekli. Dedo ma potrestá. Keby si sa nevyťahoval, tak by neutiekli. Keby ich bola vtáčkom tým malým sokolom, zakrúžila by som nad milého dvorom. Koza jedna bláznivá. Heš, heš, heš. Fuj, čertica, ideš odtiaľ. Heš, toto tu sa robí. Koza jedna rohatá, už nikdy ťa nevezmem na pastvu. A toto je čo? Babička mala pravdu. Svätý Ján čaroval. Janko, dnes máš meniny. Tak ako Ján Krstiteľ, tak ti želáme všetko najlepšie a tu máš darček. Hurá! Svätý Ján nadelil všetkým koláče a Janko dostal ešte aj husličky. Na slovenskom znení spolupracovali Marek Suchytra, Miroslava Drínová, Dušan Sabo, Henrieta Jančišinová, Viktor Vrbiar, Marian Ujlaky, Ružena Zindlerová, Patrícia Kubovská, Miroslava Brezovská, Daniela Krausová a Juliana Ďurišová. Vyrobila RTVS 2015.